Čaute ľudia, zdraví vás Lukáš zo streetu. Dosť často sa ma pýtate, že čo to vlastne ten street je. Takže pomocou tohto videa vám troška objasním, čo to vlastne streetwork je. Kto to robí, kto sme, či sme nejakí úchylovia, alebo niečo také. Takže, za prvé, streetwork je sociálna terénna služba. Ak sa zamyslíš od slova street, ulica, work na ulici. Takže kopeme kanály. Nekopeme kanály. Chodíme po vonku a stretávame vás. Väčšinou od nás dostaneš nálepku. A na tej nálepke je napísaný kontakt, Facebook, alebo čas, telefón. Za druhé, naše princípy. Jedným z prvých princípov je, že všetko je zadarmo. To je dobrý princíp, nie? Okrem piva, kámo, pivo nie. A za druhé, anonymita. Anonymita. Tak to znamená práve to, že nám nemusíš hovoriť svoje práve údaje, nechceme po tebe ani rodné číslo, ani číslo karty, aj keď niekedy by sa zišlo. Každopádne je to o tom, že nám môžeš podať svoju přezdívku, a napríklad jogurt, stehno a tak ďalej. A potom tretia vec je dobrovoľnosť. My na streete ťa nebudeme do ničoho nútiť, žiadnu aktivitu nemusíš robiť, je to na tebe, či sa do nej pridáš alebo nie. Za tretie, čo vlastne robíme na streete? Vlastne sa s vami rozprávame. To je celý princíp. Prídeme za vami, trebárs na skatepark, tam si sadneme, dostanete nálepku a keď sa stretávame častejšie, tak sa bavíme na rôzne témata, ktoré zaujímajú vás a ktoré zaujímajú nás. A tie témata môžu byť rodina, môže to byť frajerka, a môže to byť kamoška, ktorá ťa naštvala ťa. A môžu to byť rôzne problémy, ktoré ťa trápia, ale nechceš to hovoriť ani mame, ani kamoške, ale chceš to proste povedať nám, pretože sme neutrálna osoba. Takže taký je princíp, sem tam kopeme haka, sem tam hrajeme stolný fotbálek a sem tam robíme graffiti. Takže toto je streetwork Třebíč. Maj sa pekne a zdarec!